týmto začíname. Však, už troubie ich. Na horách je Lenín. Keho? Že na horách je Lenín. Nepočuješ troubení? Do piče ti čapím už. Ahojte, svetelka. Vítam vás pri našom aj vašom obľúbenom podcaste. Tak tomu kúr. Dneska si nejaký neistý. Hľadáš slova. Hej, nejaký som domilený. Ako vždy, aj teraz sme sa tu po týždni stretli, my traja, naša tradičná zostava, som tu ja, Filip, ako zakladateľ e-shopu zanimime.sk a moji dvaja kráľovskí ochutnávači, konkrétne Marián? Ale ťa trhlo. Sa mi to podarilo. A Eugen. Presne tak. Dobre, tak Tomáš. No. Presne tak. Ja, konečne sa mi to podarilo. No, čo tu máme dnes? Keďže prednedávnom bol Deň detí, tak si ho chceme aj my spríjemniť, aj keď teda nie úplne ako deti. Ideme na dobrý shake and vape a máme tu dve značky, konkrétne chorvátsky Ion. Z východnej Európy. Áno, z východnej Európy s príchuťou kremeš. Názov je, myslím, že kremšnita, alebo tak nejak. Taká klasická chorváčina. Takže s týmto by sme si ten deň detí dosť priblížili. Asi áno. A okrem toho je tu britský Riot a Cola Cooler, na ktorý som ja zvedavý. Vlastne ja som vždy na všetko zvedavý, takže to je pravda. Neviem, čo tu zmátam. Toto je čistý kremeš. Áno? Aj s posypkou cukrovou, no. Nezanikla? Nie, to sa tak zapraší do nosa. Kokos, ale vážne. Normálne, fakt, keď prejdeš po kremeši, že... Áno, presne. No. Úplne. Nie, že by som to robil, ale úplne hneď som bol tam, že... Geniálne. Perfektné to je. Daj to sem, bohatí. Z toho som celkom skeptický. To je dobré. Kola. Limetková. Akože áno, je tam niečo. Niečo svieže. Nemáš ešte nejaký druhé zariadenie? Vieš, že by si dal kremež a zapíjal to kolo. Akože mám ešte aj tretie, keď treba. Ty kokos, ale toto je dobré. Ešte by som aj štvrté našiel. Keď sme pri tom. Ale ide mi to do Alpy. Okay. Je tam niečo také divné, podľa mňa. Také ja tam mám Alpu. Cez chleba. Mne to pripomína limetkovú kolu, ale potom to do niečoho prejde. Áno, však je to Cola Cooler, hej, že má tam byť niečo. No tak to je takú vložka. Áno, tá Alpa. No dobré, daj sem kremeš, keď si ciciny. Asi sa zhodneme. Tak dneska máme bázu Flavorite. Ako? Flavorite. OK. 70-30 VGPG. Toto je také načíte. Ty si už odlieval. Ty si to dojebal. No ulej. Ulej! To sa nepije. Dávaj, ja som ťa videl. Hrke nemusí za jeden. No dobre, ja začnem teda. Moja Oxva X-Slim, tradičná, krásna, nádherná. Limitovaná edícia! Presne tak.
tvoja X-va Oxlim. Ja som klasický Wupu Drag H40 v koške. Frajerina. Ja som úplne netradičný, ale počkáme asi, kým došejkujem, nech tam nie je počuť aj tie bublinky, aj keď celý čas rozprávam. Bublinky šepka? No, bambúča. Joj, to je jak stará reklama. Bambúča. Lebo my sme inak starí. No dobre, posúvam, ulievajte. Ja, ako som avizoval pred nejakou dobou, niektorí ste možno zachytili, mám tu nové zariadenie, je to Joyetech Ocular C s mojím atomizérom z Draga, je to myslím, že UForce L, alebo tak nejak sa volá. Rozmýšľam, že baterky či tam mám, ale asi áno. Mám, OK. Však jasné, keď je to zapnuté, že? Asi to tak bude, no. Tak ideme ho odskúšať a určite v najbližšej dobe sledujte sociálne siete, hlavne teda Instagram. Budeme súťažiť o tento tajúplný a zaujímavý mod s nekonečnými možnosťami a funkciami. My si ho len takto odskúšame, či teda funguje. Atomizer a batérie nie sú súčasťou balenia, čiže tie si treba dokúpiť, ale možno v súťaži ešte vymyslíme nejakú zaujímavú podmienku, že sa bude dať vyhrať aj Atomizer a baterky. Aj to ostatné, čo k tomu potrebujete. Tak. Minimálne tuškovky nájdeme nejaké. Hej. No dobre. Filip dotankuje. Hej. My už sa tešíme. Najväčšiu nádrž. Šup ho tam. No. Nabité a odistené? Tak na ten deň detí. Na deň detí. Na deň detí. Na zdravie. Na zdravie. Kokos, ale dymcuje to fajne. Riadne. Počkaj, nech ťa vidieť na zábere. Ako je to také jemnočké oproti tej vôni? Čakal som, že to bude väčšia nádielka, ale je to naozaj... No, je to dobré zase v tom, že aj keď máme už skoro leto v plnom prúde, tak nie je to žiadna otrava, že není to úplne nejaké príkre sladké a lepí to hubu, je to fakt decentný krémešik, že viem si to predstaviť huliť kľudne celé leto. Dobré. Asi hej. Prebíja sa ten krémeš, akože. Určite tam je. Je, jak si hovoril, taký decentný. Je ho pekne cítiť. A hlavne krásne dymy. Áno. Hej. Nehal som sa Perfektný. Úplne brutálne. Dobre to je. Ako rozmýšľam, že či by som vedel, že je to krémeš. Možno nie. Ale keď to viem, tak úplne sú tam tie chute. Je tam tá sladkosť, je tam taká tá pudingovosť, ale je to naozaj také fakt, že decentne príjemné, lahučké. Áno. Není to otrávne sladké a dá sa to. Aj jak si hovoril v týchto teplejších dňoch. Krémeš nikdy nie je zlý. Či teplejšie, chladnejšie. Dobrý krémeš nikdy nie je zlý. Paráda. Áno, asi súhlasím s tými chuťami. Ako na tú zimu by som asi volil niečo sladšie, aspoň mne to tak prípada, že mali sme napríklad ten rooibosík od Ferisa, ten bol úplne že na zimu, že ten by som asi v lete nehulil. To bol ten pudingač. Nie. To Čaj. bol Čaj. čajkovo-medový. Hej, ten bol jak med. Áno. Hej, to bolo geniálne na takúto tuhú zimu. Zahreje a osladí život. Ale toto je super. Máme fúkať do ksichtu? Či? Asi áno. Kremešiky. Sme to tu zadymili. To si dal sám fúka? Áno.
perfektne to dými, akože ja môžem takú 360 dýmu. Čo robíš, jaký parostroj? Však ja som parostroj. Marian sa skoro utopil. No dobre, fúkam. No. Taká fuka. Ešte mi daj jeden. To Moc mi nedáš. to, do brady si mi to fúkol. Jaj, pardon, mám ti viacej do očí? Povedz mi, na ktorý bod mám mieриť? Na čelo. Špičku nosa? Ja mierim na čelo a ty vystrčíš bradu. No ja potrebujem nosom. Však preto ty to dáš na čelo a ja vieš, nasávam. No čo si zistil? Povedz nám. Či jaj? Asi jedný kremeš. Jemnučky. Pozerám na to video, že... Kým sa objaví. Kremeš. Jak je aj chuť, tak je taký decentný. Také, áno, je to presne také, že keď prídeš k tomu pultu, tak cítiš také tie koláčiky, že nedá sa asi úplne priamo z toho identifikovať, že čo, to ale asi je to nie. také koláčikové a je to podobné tomu kremeš. Je to aj od Tomáša, bol kremeš. Dobre, to je. Páči sa mi to. No Marian, daj ešte ty. Ešte jeden. Nemôžem teraz. No, taký koláčik. Akože fakt, jak si povedal, že nedalo by sa úplne identifikovať, ale je to koláčik. Je tam niečo sladučké. Zastý tvoje pičovinky. Ale parádne Sa mlieko. drží, že? Pozri, čo si tu dorobil. No, Som fúkni to ešte jemu. dojebal. Však to šňupni Daj si po lajnu. stole. Spravím ti lajnu. Alebo lajno. Nafúknem. Alebo lajno. Nafúknem ti lajnu. Do piče. Vieš, ale to bolo také, že ťaha, pozrie na mňa. Ja Že som, no, sorry. ja som zabudol, že si mi nefúkol ešte. A keď som videl, že chceš to vydržať, tak som vedel hneď, jak to dopadne. Hneď si vedel, že je zle. No skús. No, z toho tvojho je to také ovocné stále. Ako tebe tam je bedáka ona. No, Čučoritka. celé týždne ťahám ty čučoretky. Celé týždne ťaha čučo a teraz nás tu chce presvedčiť, že ne, to kremeše. No, ja som cítil akože od Mariana, že keď som si odmyslel ty čučorietky, jasno, lebo sú... Kremeš posypaný čučorietkami. To je upgrade. Hej, chápem. A jaká to bola kombinácia? S rumom. Tu máš. Ty gáďo. Kde je náš maličký? Tu je. No dobre. Teraz som normálne spravím takú halos. Kde mám toho draka? Ideš to vymeniť? No, lebo normálne neviem, že či to môžem pripísať tomu, že... Jakú tú dymilosť? Dymilosť je vysoká, lebo aj s touto mám. Chuť hlavne. Akože predpokladám, že sa to nezmení, lebo ono to v zásade závisí hlavne od atomizeru. Ale o to bude zaujímavejší tento podcast, že teda to vyskúšam. Vyskúšam prakticky 2 zariadenia. Hej? Tak, ak sa mi podarí toto otvoriť. Podarilo sa. Takže takto, ako vidíte, môžete súťažiť o modík Joyetech Ocular C s mnohými funkciami, ako je už obzeranie fotečiek, Krokomer. Prehrávanie hudby. tak, počúvanie MP3, vaping, ako veľká exotika. Necháme to na vás. No, drak. Bože,
o pol kila ľahší som zrazu. Ja si rovnakú vatáž, vybombujem si vatáž. Aké máš pocity? Dobre, a normálne som začal tam cítiť aj nejaký oriešok v pozadí. Zajebalon. To by tam nemalo byť. To je nejaký taký... Custard, creme and cake. No, Takže akože... Koláč. Koláč, no. Kremeš. Kremeš. Nejaké placebo. Ako v porovnaní asi v zásade takto rozdiel nebude. Skôr by bol rozdiel, keby som vymenil atomizer a teda žaviacu hlavu samozrejme. Alebo setup som si nastavil rovnaký na oboch zariadeniach. Dobre, body alebo peniaze? Body. Body? Ja furt hovorím, ja chcem tie prachy, ale furt nič. Ty si chodil bliec bodičko. Aj, no dobre, no. No dajte, ja Dupačky, som zvedavý. hej? No, dupačky. Som si to predstavil. V dupačkách? Čo ja viem, asi 7. Ja dám 7. Akože vôňa bola perfektná, z chuti som to až tak silno necítil a dým bol ešte jemnejší. Že jebnutejší. Jemnejší. A dymivosť? Dymivosť je brutálna. Ale to by som skôr dal za vinu báze. Akože asi áno, v zásade, ale vieš, používame tú bázu často a nie každý ten liquid takto dymí. No, Majko? No, ja by som dal asi 8. OK. Bolo cítiť aj vo voni, aj v chuti. Aj vo voni dymu. Ten kremeš, ten koláčik. Takže za mňa úplne v pohode. Príjemné prekvapenie bolo to, že nie je ozaj taký sladký, jak by mohol byť. Že je to také decentné, že sa to dá v podstate húkať furt. By som povedal. Dym je brutál. Takže za mňa určite 8. OK. Dám prekvapenie. Za mňa 10. Úplne jednoznačne mňa dostal. Dymivosť je úplne, že brutál, veľká party, veľká zábava. Ako keď budú mať detská oslavu, určite pôjdem za parostroj. Chuť... Čakal som možno, že to bude sladšie, ale je to úplne elegantne a dokonale trafené, že presne tak, že ani veľa, ani málo, ani to nevadí a ani to nie je, že by to nebolo cítiť, je to úplne dokonalé a možno je to aj tým, že ja mám krémešiky veľmi rád, takže brutálne mi sedí a chutí. A čo, z dymu je to také ťažšie identifikovateľné, ale bolo tam cítiť nejaký ten koláčikový závan. A za mňa každopádne akože všetkými 5 určite, že toto je príchuť, ktorú musím mať. Ešte, že ju mám. No dobre, no. Ja som na tej 7. Akože ja som čakal asi troška viac. Ty si dal koľko? 8. 7, 8, 10. Prekvapenie. Aj to sa stáva. Ale nie, akože... Hovorím, ja som mal asi očakávania, no. Je to super a keď mám ohodnotiť aj zariadenie, tak klasický mód, nie je tomu čo vytknúť, tomu Joytechu. Závisí potom asi od toho atomizera, že aký sa tam dá. Je to klasika 510 závit, 2 batérie 18650 a ostatné príslušenstvo ako manuál a nabíjačka sú obsahom balenia, takže nezabudnite sa zapojiť do súťaže. Pardon. No a príchuť výborná. Užívam si to a mám tu síce toho ešte dosť, ale zhulím toho, čo najviac sa mi bude dať. Takže tak, tuto aj mnohé iné príchute nájdete na e-shope zadymime.sk. Nezabudnite teda sledovať naše sociálne siete, Instagram, Facebook, ty si sa tak nadýchol. Ja som odfúkujem si tu dým.
OK, rozfúkáva tu oných fanošikov. Vážne. A nezabudnite teda sledovať naše socky, pretože tam pravidelne bežia nejaké súťaže. A teraz teda túto zaujímavosť. A takisto sledujte a počúvajte naše podcasty, videopodcasty. Sme aj na YouTube, aj na Tolde, všade možne, aj na všetkých ostatných podcasterských a podcastových platformách. No a vidíme sa zase o týždeň. Čo vy na to? Môže byť. Tak Tak tomu chůr!